Nech sa páči, vážení zákazníci, stačí, ak sa zastavíte s vašim bločkom u našich hostesiek a môžete mať nákup úplne gratis. Váš bloček bude zaradený do zlosovania, ktoré prebieha každých pár minút. Takže treba si len počkať a môžete mať nákup úplne zadarmo. Nech sa páči, stačí, ak odovzdáte váš blok u našich hostesiek. Teraz sa bude len čakať, čakáme na ďalších dvoch kandidátov, ktorí môžu získať nákup zadarmo. Nech sa páči, vážení zákazníci, ak ste nakúpili medzi 21. a 23. hodinou, stačí sa zastaviť u nás vašim nákupným bločkom a môžete mať nákup úplne zadarmo. Takže opäť budeme losovať o nákupné poukážky, pri ktorej ušetríte 4 € na dovoz tovaru domov. Bude to číslo 7. Nákup číslo 7 získava poukážku v hodnote 4 € na dovoz tovaru domov. Poď urobiť normálne losovanie. Normálne losovanie poď spraviť. Normálne losovanie. Z 8. Keď vyhrá devina, tak rozhodíš ešte raz. No. Získava poukážku a môže si počkať ešte aj na preplatenie nákupu úplne zadarmo. Prebehne ďalšie losovanie. Znova budeme losovať. A bude to číslo 7. Opäť 7, takže pani vyhráva aj nákup gratis. Vážení zákazníci, práve dnes medzi 9. a 11. hodinou prebieha špeciálna ponuka, kde môžete získať nákup úplne zadarmo. Stačí, ak sa u nás zastavíte s vašim bločkom, naše hostesky si zapíšu vaše údaje a môžete získať nákup úplne gratis. Teraz tým ľuďom musíš povedať, že vlastne losovať sa bude ďalší 10, vieš, ktorí sú naregistrovaní. Čiže oni čakajú a si myslia, že budú losovať. Nech sa páči, vážení zákazníci, zastavte sa u nás s vašimi bločkami a môžete vyhrať nákup úplne zadarmo. Stačí ho odovzdať u našich hostesiek, ktoré si opíšu vaše údaje, následne vám ho vrátia a vy čakáte, či bude váš bloček vyžrebovaný. Bločky, ktoré boli zaevidované v predošlom žrebovacom kole, už žiaľ nemôžu vyhrať. O pár minút bude prebiehať ďalšie losovanie, takže nech sa páči, môžete prísť k nám, odovzdať bločky a môžete mať nákup úplne zadarmo. Vážení zákazníci, práve dnes sa vám môže viac položiť nákupnú košíku náramne vyplatiť, pretože každý 10. nákup je úplne zadarmo. Len dnes medzi 21. a 23. hodinou máte možnosť získať nákup úplne gratis. Takže chýbajú už nám len dva bločky, o chvíľu prebehne ďalšie losovanie.
Nech sa páči, vážení zákazníci, ak ste nakúpili v rozpätí 21. až 23. hodiny, stačí, ak sa zastavíte s vašim nákupným vložkom u našich hostesiek, ktoré si opíšu informácie.